Čapina, Frkulice, Zlubinia okolia nádhernými horehronskými piesňami otvorila 7. podjavorinské folklórne slávnosti. Vitajte! Vítam vás tuto na tomto 7. podujatí, ktoré už tradične býva také trošku zamračené, ale verím tomu, že o to radostnejšie. Čo si na dnes Miške Tedinka pripravila? Pásmo Jar na Kopanicia. Yeah.
pre frajerov večeru. Tie vláčie úle sú pekné okrúhle. No ty kvôli hrúhu majú zielku drúbru. Chlapci, prestaňme sa hádať a poďme si radšej zatancovať. Máš pravdu, poďme si zatancovať.